Nachádzam sa v obci Málaš, čo je dedinka nedaleko Železoviec. Dom je z 80. rokov, dom je po rekonštrukcii, 4 izby, má novú strechu. Do sieti je tu len obecná voda a elektrika. Odpad je vedený do kanalizácie. Práve som v sade, ktorý patrí k domu a ktorý sa teda predáva spolu s domom. Sú tu ovocné dreviny, ktoré sú rodiace. Je takýto krásny výhľad na okolitú prírodu, okolité polia.